Pekne pozdravujem, toto je ďalšie video, v ktorom by som vám chcel predstaviť našu sklenenú dozu značky Glasslock, táto značka je známa tým, že vyrába veľmi dozy stvrdeného borosilikátového, samozrejme zdravotne nezávadné. Táto doza konkrétne má objem 440 ml, takýto praktický vrchnáčik, ktorý je síce takýto ohybný, ale zároveň pevne drží tvar a je odolný voči mechanickým vplyvom rovnako ako táto doza. V tomto videu by som chcel prezentovať aj jej skutočnú odolnosť, takže nasleduje moja najobľúbenejšia časť videí, v ktorých prezentujem odolnosť značky Glasslock a jej dos výrobkov a ostatných vecí, ktoré táto značka vyrába. Toto je video, v ktorom sa už tretíkrát snažím rozbiť dozou kokosový orech. Zatiaľ sa mi to nepodarilo, tak dúfam, že tentokrát to vyjde, a keď nie, budeme to musieť nechať na ďalšie video. Tak nič, no. A máme tu prvý úspech. Vyzerá to, že nám to tu trošičku konečne prasklo, ako sa môžete pozrieť. Áno. Konečne sa nám podarilo rozbiť kokosový orech našou sklenenou dozou, ktorá je síce určená na iné účely, ale ako vidíte, alternatívne využitie môže byť aj takéto.